SSL jsou přírodné aromatické zlučení, které se nachází v semenách, kmení, stonkách, koreňoch, květoch a jiných částech rostlin. Jejich vůně může být silná a krásná. Ak si se někdy těšili z daru růže, z prechádzky po prilavandovém poli, alebo vůně čerstvě odrezanou metu, zažili jste aromatické vlastnosti esenciálních olejů. Popri tom, že rostlina dává jich odlišující vůni, esenciální oleje poskytují rostlinám ochranu před predátormi a chorobami, ale i úlohu při opravování rostlin. A teda imunitu považte za důležitou. Esenciální oleje může posílit rychlo a bez odlehčujících účinků. Máte těžkosti so spaním, hyperaktivitu alebo vnitřním napětím? A i na to máme olej. Nevětě popadnout dých? Tak už je to způsobné životným štýlom, nachladením, cirkulačními problémami alebo alergiami. A i na to máme olej. Zatiaľ, čo príroda ukázala, ako vie nájsť riešenie na rozličné zmeny a prežiť. U nás ľudí je to skôr otázka prístupu, kedy si potrebujeme uvedomiť, že na každý problém existuje riešenie a preto aj na pokazený dých a stovky ďalších zdravotných problémov máme riešenie. Ak si mají pocit, že si sa oleje poskytujú len riešenie na zdravotné problémy, tak verte, že to nie je všetko. Taká kuchyň, či uznečistená zvyškom vašej vynikajúcej večere, alebo toxiny z čistacích prostředkov, tak aj na to existuje prírodné riešenie. Esenciálne oleje sú antibakteriálne, antivirové a protipliesňové. Navštívte naši webovú stránku www.esenciálneoleje.sk a nájdete stovky článkov o tom, ako esenciálne oleje môžu poskytnúť podporu na zlepšenie zdravia, alebo si objednáte sprievod s esenciálnymi olejmi s viac ako 250 chorobami, na ktoré oleje sa ukázali byť účinné. Nezapomeňte sa pro vás na odber našich videí, aby vám neuniklo žiadne video, ktoré môže zlepšiť vaše zdravie a zdravie vašej rodiny.